ďalšie umelecké dielo. Toto dielo je krásna váza. Opatrne. Budúcou majiteľkou tejto krásnej vázy je pani Natália Vyčápiová, majiteľka spoločnosti Navigraf, ktorá si ju kúpila za 5 000 eur. Pani Natália Vyčápiová a spoluautorka diela pani Terézia Pekaríková. Ja by som chcela veľmi poďakovať za to, že sme dnes večer tu, že som si mohla priniesť svojho pláváčika, ktorý je zo 6 detí a rada by som mu pomohla s touto vázou, ktorú sme spolu tvorili takmer mesiac. A som rada, že pani Vyčápiová si ju kúpila a pomôže mu. V ďalších štúdiách je prijatý na vysokú školu a ja sa z toho veľmi teším. Ďakujem vám. Ďakujeme. Ktorú vytvorili pani Pekaríková a Janko, vyrazila mi dých. Je to naozaj sklenená Mozartova opera. Váza pre mňa má však aj ďalší rozmer. Vytvorili ju dospelá žena a mladúčký chlapec. A táto spolupráca ma veľmi dojala. Sama mám 2 deti, preto veľmi dobre rozumiem, čo pre ne znamená podpora a láska nás dospelých. Verím, že Jankova životná cesta bude úspešná a teším sa, že na začiatku toho celého som mohla byť prítomná aj ja. Ďakujem. Ďakujeme. Ďakujeme všetkým. Ďakujeme. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne.